Bolia vás ruky? Aj mňa niekedy boleli. Trpli a kadečo mi tu vystreľovalo, bolelo to a podobne a našťastie už takéto veci nezažívam, lebo som začal so svojimi rukami robiť veci v živote, ktoré ma naplňajú, ktoré ma bavia. Napríklad aj toto video. A ruky nám v tej symbolickej rovine, ako aj každý iný orgán nášho tela, ukazuje, že niekde nejdeme v niečom správnym smerom. A treba sa na to pozrieť tak, že keď nás bolia ruky, treba si dať otázku, čo robím rukami vo svojom živote. Lebo rukami najčastejšie pracujeme, nie? Či manuálna práca, alebo ťukanie do počítača, rukami varíme, rukami objímame druhého človeka, rukami niekomu hromžíme. Rukami robíme proste mnoho činností. A keď nás tie ruky začnú bolieť, tak proste tam je hneď odpoveď na otázku, že niečo nerobíme dobre s tými našimi rukami. Pamätám sa, raz som mal klientku, jednu pani na konzultácii a ju veľmi proste boleli ruky. Tak som jej dával takéto otázky a pýtal som sa, že čo robí rukami a podobne a že kedy ju tu najviac boli. A ju tu najviac boli pri varení. A ona z duše nemala rada varenie, takže tam to bolo aj schované, proste trebalo prestať s varením, len ono je to niekedy ťažké, keď človek je kuchár v jedálni alebo kuchárka niekde v reštaurácii a zrazu proste vystúpiť z tej komfortnej zóny, máme tie strachy, ježiš, čo budem robiť, nájdem si niečo iné a podobne. A to dobre všetci poznáme a to chce niekedy ako poriadnu fakt odvahu a vykročiť a ísť, lebo naozaj takto, aspoň je to moja osobná skúsenosť, že takto, keď som zmenil veci, tak sa mi začali mi odchádzať bolesti. Len keď som si to uvedomil, že aha, toto je to, zmenil som to, prestalo trpnutie rúk, prestali problémy s nohami a tak, čiže naše telo, naša duša, tak nie naše telo, ale naša duša cez telo s nami neustále komunikuje. A toto sú ruky. Čiže treba sa zamyslieť, že čo robíme rukami a možno tým rukám niečo chýba. Možno niekoho objať. Možno zmeniť to povolanie. Hocičo. Treba sa len pýtať sami seba, ruky moje, prečo ma bolíte, čo ste mi prišli povedať, čo mám robiť, čo mám zmeniť. A počúvať, ísť niekde do ticha, jak som ja teraz v prírode, ísť niekde do ticha, lebo v tichu je počuť to srdce, lebo srdce šepká a hovorí veľmi potichu. Hlava veľmi kričí, takže niekedy si môžeme myslieť, že príde odpoveď, ale môže to byť odtiaľto a my potrebujeme tú odpoveď odtiaľto, lebo tá je tá správna. Takže pýtať sa, to je úplne alfa omega. A potom spraviť tú zmenu. To je najdôležitejšie. Máme aj takú kartičku, že ak chcem zmenu, začínam ju žiť. A to je kartička, ktorú vlastne je taká záložka do knihy a keď si niekto kúpi moju knihu Ako sa uzdraviť, tak tam dávam túto kartičku. Je to taká pripomienka toho, o čom píšem v knihe. Takže toto sú ruky.